S príchodom eurovolieb som sa zamýšľal nad tým, ktorých politikov voliť, ktorí by najlepšie chránili záujmy Slovenska v Európarlamente a takých, ktorí sú orientovaní proeurópsky. Rozhodoval som sa na základe toho, či politika poznám už z minulosti, nie len teraz predvolebnej kampane, či tento politik dokázal diskutovať, dokázal obhajovať svoje názory a hlavne, či dokázal počúvať názory iných. Po všetkých analýzach som došiel na to, že jeden z takýchto vynikajúcich politikov je Eugen Jurzica a toho budem preferovať do eurovolieb.